Čauko, v tomto videu ti dám praktické tipy, ako sa zbaliť na tvoju dovolenku na Madeire. Čo treba vedieť je, že na Madeire sa mení počasie úplne non-stop. Či prídeš v lete alebo v zime, zažiješ hmlu, dážď, slnko a všetko medzi tým. Preto je podľa mňa veľmi dôležité mať univerzálne oblečenie a takisto mať oblečenie, ktoré si vieš navrstviť na seba. Toto sú kúsky, ktoré som na Madeire mala ja, a postupne ti ich predstavím. Toto prvé sú leginy. Tieto sú trošku dlhšie, ale stále kráťa si približne potiaľto. Toto sú úplne šortky. A ešte k ním som mala dlhé nohavice do šláka, ktoré tu nemám a ktoré som si nechcela dať. A toto sú oni. Všetky sú od značky Etlia a sú úplne perfektné, pretože sú dobré aj na turistiku a sú super napríklad aj na kávu do mesta. Ja osobne nechodím primárne do hôr, ale mám veľmi rada prírodu a nechcem mať samostatný šatník na bežné nosenie a potom na turistiku, pretože tak sa nikdy nezbalím do malej batožiny. Takže toľko. Medzi moje ďalšie vrstvy patrili takéto športové podprsenky, tiež inak Etlia, ktoré sa dajú použiť jednak ako športová podprsenka a tiež ako prvé základné tričko. Na ne som si dávala toto merino tričko, ktoré je obojstranné a ako jedno z mála merin tričiek je naozaj aj štýlové a vyzerá dobre aj v bratislavskej kaviarni. Je od slovenskej značky Woolies a musím povedať, že počas 10 dní na Madeire som ho nemusela ani raz prať a nosila som ho skoro každý deň. Keď som nenosila merino tričko, tak som mala jedno z týchto troch kašmírových tričiek alebo svetrikov. To je značka Intimissimi. Tie sú super, len ich bolo treba skoro každý deň prať, pretože nemajú také vlastnosti ako merino trička. No a potom tu mám dve mikiny. Toto je náteľník, ktorý je od Woolies, tiež merino. Perfektný, tiež som ho nemusela vôbec prať. A toto je mikina, tiež slovenská značka Etlia. No a keď bolo trochu studenšie, tak som zdala najprv náteľník a potom túto mikinu. No a na záver, keďže na Madeire veľa prší, nesmie chýbať ani poriadny prší plášť. Tento môj rúžový je láska z Portugalska. Je to značka Reigns, ktorá sa dá kúpiť aj tu na Slovensku. No a určite netreba na Madeire zabúdať na kvalitnú obuv, na niečo nepremokavé a ideálne s dobrou nešmikovou podrážkou. Takže verím, že vás tieto tipy inšpirovali a že pri vašej dovolenke na Madeire ich využijete. Čaute!